Čaute, tu je Oval a dneska vítam môjho nového videa z hry Terraria. Dneska som na mobile, preto tu nie je ten začiatok z toho menu. Rozhodol som sa pokračovať v tom svete a nezačínať žiadny iný. Dúfam, že Cody sa k nám chce nasťahovať, k nášmu úžasnému domu. Aha, dobre. Radšej tam nebudem chodiť, aby som vám nepokazil. Nie, Cody, neboj sa, Cody. Nie, ja som tu, ja som tvoj ochranca. Už tam ide zase. No poď, ja ti pomôžem. Ak na teba niekto zaútočí, ja ťa ochránim vlastným telom. No poď, Cody, ty to musíš preskočiť. Hop, dobrý pašečík. A tu je náš dom. Neviem, kam ide. Dobre, ešte ide von. To obrozerá domček a dneska to bude diel iba o ťažení. Čiže idem kopať niekde dole, aby to bolo aspoň trošku zábavnejšie. No, tam som bol ja, ktorý teraz to hosťuje. Teraz chcel som si najprv vykraftiť pec, lebo som zistil, že ho ešte nemám. To je dosť zlá správa. Budem sa snažiť nájsť nejakú inakšiu cestu. A tu je silver. Ten berem do všetko. Som zvedavý, či ešte k nám sa niekto príde zabývať. Lebo napríklad taký obchodník so zbraňami, kebyže sa u nás zabýva, tak mne by to úplne nevyhovovalo a dobre. Jaj. No, tu už je toho kamenia trochu viac. Kamienky. Hráme sa s kamienkami. Toto fialové, neviem, čo je to. Amethyst. Dobre. Ja vôbec ešte stále neviem, čo to je. Ja sa pozerám, že či sa tam zabýval. No, vyzerá to tak, že sa mu tam páči. Ešte aspoň odtiaľ nevyšiel. Jak to tak vyzerá. Aha, dobre. Tak tuto by sme niekde mohli začať kopať dole. A ja si trochu končím hlasitosť. Aha, bolo zvyšovanie, dobre. Táto kvalita tohto videa by mala byť dosť vysoká a tie videá predtým boli, že také úplne fuj hnus. No a preto som sa nerozhodol ani natáčať z tableta, bo tam to nejak nešlo. Bola hrozná kvalita a tu je lepšia. Tak to skúšať som to skúšal, ale teda. No a ešte mám pre vás taký challenge, že ak do 24 hodín, čo vydám toto video, a budú tam 3 lajky, a keď tam bude 3 lajky, tak potom bude video s webkamerou. To bude ale. No, tuto máme vzácnu rudu, fialovúčku, ktorú keď zabijeme Eye of Chytachu, alebo tak nejak sa to volá, tak dostaneme ich dosť veľa a budeme mať na veci. No, nie tak veľa, jak som kedysi dúfal a kedysi som ho zabil. No, tak je to na nič. Healovacie potióny sú dobré. Tak toto bol dobrý.
Jaj, prepáčte za tie zvuky. Ja by som mohol trochu... Aha, počkaj. Vlastne, čo hovorí do mikrofónu. Dúfam, že ma je teraz lepšie počuť. Aj čo dúfam. No dobre, budem zase tiško hovoriť. Tišulko. No, vyzerá tak, že sa mu tam páči. Čo pozerám? Dobre, toto bude jeden z tých kratších. Čiže ešte raz opakujem. Do 24 hodín po vydaní tohto videa bude tam 3 až 5 lajkov. No, 5 lajkov, tým, že mám asi 2 pozretia na video, tak to sa asi nestane. Ak tam budú 3 lajky, tak natočím video s webkamerou. Som zvedavý, aké to bude, lebo to bude prvé video s webkamerou. A takisto to záleží od vás, či to chcete. Lebo ak nedáte like, tak nebude video. Ak to video chcete vidieť, tak dajte like. No, väčšinou asi budete chcieť vidieť mňa, jak vyzerám. Môj strapaté vlasy a obezita, ktorú mám. Možno. Ale, dobre. To sú vedľajšie veci. Ja tu natáčam video a rozprávam sa, že jak vyzerám. Aha, to má video dosť blízko. No, tak som zvedavý, že v ktorej miestnosti sa zabýval. Zatiaľ to vyzerá v tej, ktorej som nechcela, aby sa zabýval. Ja tu škopem 350 rokov. Vykopala som tú obrovskú dieru. Obrovskú. Maličku za chvíľku budem v pekle. No dobre. Ale budem v pekle. No dobre, už som tam za chvíľku. No ale do nejakej jaskyne by som sa mohol dostať. Začnem hovoriť takto, že no dobre by bolo nájsť teraz nejakú zlatú čestku, aby tam bola, alebo nejakú čestku. No. Som zvedavý, či sa to splní. Ale kde až tej jaskyne? Čo to bude mať toľko stone blokov? No, 198 a tie ostatné jaskyne. Baby slime! A vyzerá dosť naštvane a je asi väčší, jak ja. A to je mladia. Dobre, za chvíľku nám zapadne, čiže strich. Čaute, ja sa vám ozývam späť z hry, ktorú... No, ahoj. Sú tu vlastne začiatok ako keby od znovu, takže sa snažím nájsť nejakú poriadnu... Aha, chcel som povedať poriadnu rastlinu, ale jaskyňu potrebujem. Dúfam, že to bude. Hlavne to nemôžu byť jaskyňa, teda džunglová. Santa Claus! Čože? To mega. Ja tam chcem nejakého pajačka, nech sa konečne sem pridá. No, a toto už je Santa Claus. Toto vyzerá nádejne, ale bohužiaľ viem, čo to robí. Ale pre vás to spravím. Jau, skap. Ty vole, ono to uberá jak svinia. Ježiši, som kvôli tomu to skoro skapal. Len za to, že som vám to chcel ukázať. Tak to keď cez to prejdem, neuberá mi to. Pozriem sa, jak som tuto ďaleko. OK, dobre. Mne ani nejde o to ťaženie ako tých rúd, ale aj trochu ide, ale lepšie je, keď nájdete proste nejakú truhlu, kde je toho proste veľa.
Dobre, dobre, toto video bude mať asi dosť veľa, preto sa vám späť ozvem, keď bude na tom svete a pozrieme sa na toho, no, však asi vy viete. Dobre, tak, čaute. No, dobre, ja sa vám späť ozývam, už som tu, no, a ukážem vám kúslo. Klón, je to klón. No, dobre. No, Codymu sa tu páči. Rating, Govoselka, is there something I can help you? Dobre. No. Oh, greeting! Abigail. Abigail? Jak se to číta? Čo oni sa tu pohodičke usadí, úplne v poho. Máme veľa času. No dobre, myslím, že tento diel by sme mohli ukončiť tak, že Cody sa konečne u nás usadil. I am here to give you advance on. Som tu, aby som vám dal nejaký advance do ďalšieho. Dobre, môžeš hovoriť so mnou kedykoľvek. Som tu. OK, Cody. Ale teraz som tu Abigail. Som zvedavý, čo to bude za postavu. Lebo sú tu zaujímavé postavy ako Santa Claus, ktorého ste mohli napísať, aj keď neviem, jak vyzerá. Som zvedavý, jak vyzerá. Vyzerá, no. Abigail. Aha, takto ukončím dielo. Ešte sa takto pozriem. Takto. Nič, dobre, môžem sa vrátiť na svoje miestečko. A to som prišiel. Dobre. Takže čaute. Prečo vám zdravím? Dobre, takže ja som... Dobre, teraz som dať pauzu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak zanechajte like, po prípade odber, alebo no. Takže naposledy to zopakujem, už som to dneska 3-krát povedal. A je to challenge. Musíte dať aspoň 3 až 5 lajkov. Ak to splníte, tak bude ďalšie video s webkamerou. Dobre, tak čaute. Dúfam, že si užijete prázdniny a šťastné a veselé Vianoce. Veľa darčekov a pekné zážitky. Čaute.